Mortal Kombat a je to zrovna moje prvé video. Hrám Mortal Kombat na proste tablete, čiže nemám to na konzole, čiže tak. Ja by som to tam dal ako v prípade ovládač, tak by to bolo dobré. No a idem hrať proste. Nie, toto ja nemám rád, toto je game mode. Ale skúsim. Ej, chill. Nie to tu ultimu. Liu Kanga teraz. Moja ultina. Bum! Veľa damage. Zase Sub-Zero. Ale... A toto neviem, že či vyhrám. Mal dobre postavy typek. A dobre viem, akože to je robot, ale... No a aj toto je mŕtve. Dobrá, 1-1. Bum! Prečo ja som taký zlý dneska? Keď to nedám, tak pôjdem na ľahšie taverky. Viem, že to bude trapas, ale... Kamo, ale Liu Kang to možno sám vyfajti všetko. Teraz Škorpiona nechcem. Abo? Paráda. Ahoj. Toto som nemohol dávať na jedno HPčko. Kam to som nemohol dať na jedno HPčko. Fakt. Ty si... A bum! Bum! Tak. Poď. Poď. No poď. No poď. No poď! Easy. Liu Kang, best card ever. Najlepšia karta Liu Kang je proste... Liu Kang je nezničiteľný. To je karta, že sa nikto ju neporazí. To je... To je jedna z tých asi pre mňa najsilnejších kariet, čo existuje. Teraz musím ísť tryhardiť. A však to je skoro to isté. Je tam škorpión. Toto som ja dal. Aha. Minigun z ruky. Chytaj. Škorpión. A ja teraz chytám. Dobra. Jelu. Ty si škorpión, ne? Ale škorpión tu už není. Iba u mňa. Nie. Oni mi možno zabijú Liu Kanga. Keďže budem dlho používať. Dávaj. Ahoj. Som prehral prvú. Škorpión nahitoval. Liu Kang, poď.
Ty si v mojom srdci. Liu Kang. Nedá ultinu. Ja dám. Kamo! Liu Kang je najlepšia postava, ktorá existuje. To je všetko z tohto videa. Tie, Sesko.